Hej, to je Peťo, tak mama príroda, to je Peťo. No, oni boli potrební a skupiny. Ale dobre sa držia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobre sa držia. Sú v kope, takže to je dobré. Musú utrhnúť toho žlťaka dneska, no. Čo ešte dobré? Vy mu tam nesiete niečo špeciálne, niečo duchovné, tak povedať. Čo je to? Mám tu Peťové 3 ružence, Lúrský, Fatimský a Jeruzalemský, čo dostal od starkých a na ktorých sa aj on modlieva. No čo mi ešte chýba? Niečo tam ešte potom doložím. Vy mu tie ružence dáte, keď tam prídete? No aspoň jeden mu dám pri sebe. Peťo sa tiež modlí pravidelne. Teda je to hlboko veriaci človek. Knižku Matky ustavičnej pomoci. No a ešte niečo vyberiem. Aby sme mu dali silu. Aby cítil, že niečo má z domu.